Toto sú 3 jedlá, ktoré dostanú tvojho psa do nemocnice a jedno z nich si mu dal minulý týždeň. Neboj sa, toto nie sú žiadne kraviny, ale overené fakty od veterinárov. Za prvé avokádo. Vyzerá zdravo, vonia dobre, ale obsahuje látku zvanú perzín, ktorá môže tvojmu psovi poškodiť srdcový sval. Za druhé hrozno a hrozienka. Môžu tvojmu psovi spôsobiť zlyhanie obličiek, tak prečo mu ich dávaš? No a za tretie, toto ťa prekvapí, lebo toto mu nedávaš schválne, ale je to skryté vo zvyškoch zo všetkých jedál ako polievka, risotto. A je to cibuľa a cesnak. Aj malé množstvo postupne ničí červené krvinky a ty to nezistíš, až kým nie je neskoro. No a toto je čerešnička na torte, čo ťa dostane. Väčšina takýchto situácií nevzniká zo zlého úmyslu, ale z nevedomosti. A práve od toho tu je apka DogMeat, kde sa vieš do 30 sekúnd poradiť s AI veterinárom a predísť takýmto situáciám. Tak na čo ešte čakáš? Stiahni si aplikáciu DogMeat ešte dnes.